asi tiež, nie? A ty máme Saška, si to tak zláka? Vedú vidovku, dá ide do judo. Do judo. Čo má biele vlásky? Čierno, Mama moja strieľa. Maxi. To ona je mama moja. Nech sa páči. Dáte do judo. Milí rodičia, milí starí rodičia, dovolte mi, aby som vás privítala dnes v našej materskej škole. Obdarovajú svojim poladením či úsmevom, básničkou a pesničkou. Využívame mesiac október ako mesiac úcty starším na to, aby v ňom vaše vnúčence znásobili svoju nehu k vám, boli k vám ešte milšie, ešte vrúcnejšie. Stretnutie s vami v prístoroch tejto škôlky chce byť prvou vyvrcholením. Príjmite od nich darček v podobe kultúrneho programu. Tu sa na mňa všetko pozrite. Tu. Maxi. Maxo. Hopaj si pekne. Začneme. A nahlas. Bola babka, kričte na mala záka. Cupi, lupi, cupi, lupi, málo záka. Ako spievaj, cupi, lupi, cupi, lupi, málo doniesol jej Liduška prázdnu kapsu. Cupi, lupi, cupi, lupi, prázdnu kapsu. Aj sa budú spievať. Prvíme sa prezienko. Liduška, Hugo, tu sa všetci na mňa pozrite a budete teraz kričať silno, dobre? A nahlas. Pec nám spadla, ktože nám ju ospraví. Nahlas, kričte, starý pec nie je doma a mladý to nespraví. Hugo, zavoláme na deduška, on má veľké kladivo. Buchne raz a buchne dvakrát a už je to hotovo. Nahlas. O polnoci prišlo veľké strašidlo. Malo gate na špagáte, aj na nose lepidlo. A teraz nahlas. Lepidlo sa odlepilo a špagát sa roztrhol. Strašidlo sa nalákalo a do lesa utieklo. A kto sa budol spievať? Maxi, tu sa Postavte sa, detičky, postavte sa, tak. a Ivanka, Aj Hugo. Hugo, postav sa. Maxi, Maxo sa hábi. Postav sa, Hugino. Postav sa, neboj sa. A chytíme si babiku do ručky. A nahlas. Haju, haju, hajušky, hári babka halušky, sírové, nahlas. Makové, mufile, kvarové. Túto videočku a túto pesničku všetci budete silno kričať, teraz najsilnejšie, ako ste sa učili, dobre? Aj Ivanka, aj Maťko, aj Hugino. Každá ručka má prstičky, zobrieme do pesničky. Ukazujte. Bum, navrátka, Ivanka, to je rozprávka, krátka. Ručičky sa spolu hrajú, roboti sa nelákajú. Bum, bum, navrátka, nahlas, to je rozprávka, krátka. Krásne Borisko spieval, videli ste? Stačí? Či ešte si dačo zaspievame? Áno. Čo? A budete teraz spievať tam, si tancuj? No, môžeme robiť. Ale teraz kričme všetci nahlas. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, len mi piesku. Nezrúcaj, dobrá pieca.
Hovorím, že také nevystupovali tie malé detičky, no ale teraz už je tak, že vystupujú. My sa bali, že sa vôbec rozplačú, ale celkom dobre to vyšlo. Hej, osmialiť sa musia. Doma všetky spievajú. No však jasne, to je normálne, to sme aj čakali. Začiatky sú ťažké, kým si zvyknú. Oliový Janko No, spieva. všetko, ale Kulie. tak, pekne sa pokloníme všetci, poklonte sa na dneskajú vám babky deskovia. Tak čo, ešte hrušku povieme? Ešte hrušku? Tam čo nám vysí hore? Spadla hruška. Všetci. Zelená. Maxi, Hugo, vy si to tak pekne viete. Teraz plače. Dobre. Ty si hruška, nezbedni. Nepomôže ti už. Veď si dobre vedela, že si ešte... No. Krásne. No, tak teraz poďte postisť babku decka. Ukážte, ktorý je váš detko babka. Postisť. No daj Borko kravatičku. Pokročíš potom, mamko, hej, ale mamička čo bude robiť potom? Pusť, pôjdeme si kúpiť dačo fajné. No, čo, škinderko chceš dneska? To také mám tu, vidíš? Nevsťaľka tam vidíš? My sme poprosili starých rodičov na také malinké pohostenie, lebo nechceli sme v triede, aby